Je to ty téma, vole... ktorý vytiahol vlastne Fabricio Romano. No jasne. No. Ale Fakt, ty vieš rok, že toho hráča v lete budeš môcť predať. Vieš sa na to pripraviť. Vieš si to vyskautovať. Hmm. Dátová hmm. analytika. všetko. Ty sa na to vieš pripraviť, že síce strašíš najlepšieho hráča, ale predáš ho za luxusné peniaze, zbaví sa obrovského platu a vieme, že Liverpool tie peniaze z tých predáva potrebuje. Taký hmm. je fakt pod týmito majiteľmi. Jako... Ty krávo. Podle mňa ho asi jako musíš za ty prachy prodat vzhledem k věku. Asi ešte přesně taký ten moment, že po tom finále, kámo, že to rozhodne, no. Skočí si tam to svoje sí, vyšlo všichni Kámo, teď si, jo, představíš, že šel by tam z lavičky, víš, 86. bom 93. Fergie time, nazdar. Sí. <laughs> ahoj, vítam vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasicky vás zdraví Úderná dvojka, Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. No a kľúčino, o čem si budeme dneska povídat, co budeme rozebírať na hírov? Na Hero sa pozrieme na nejaký ďalší stávkovací škandál, pozrieme sa na nejakých vypískanie niektorých futbalistov, pozrieme sa na budúcnosť Salaha, ďalej sa pozrieme na Kristiana Ronalda a taktiež jeho budúcnosť, Edena Azarda, no a máme tu aj nejaké prvé prestupové špekulácie a zrovna táto je veľmi tak, aby som povedal, zaujímavá. A jedna sa o hráča, teda Manchester City. Takže toto máme na héroe, ako hovoríš ty, na najlepšej stránke vo východnej Európe a Sádzkej Arábii. Správne som to povedal? Je to tak, je to tak. <laughs> <laughs> správne, správne. No a čím začneme na YouTube? Uh, na YouTube začneme teda o Manchester United, keďže asi mm. najväčšia správa, ktorá vyšla v posledných dňoch, je vlastne o United. <laughs> dohodujeme sa s prážom, práže už nenadávaj v tých podcastoch začíname no tému United, takže asi to poruší ale nevadí, vydržalo mu to ťkám, nejakú minútu bez nadávky e, každopádne bude tu United a vlastne ich predaj respektíve nepredaj e, pozrieme si tu nejaké fakty, zaujímavosti mám to celkom fajn spracované potom sa ďalej pozrieme na Messiho a možný návrat do Barcelony ktorý už bol trošku vyvrátený, to môžeme aj povedať ale na druhej strane môže to byť stále zaujímavé a potom veľmi vtipná správa, aspoň mňa ktorá, po ktorá pobavila, je budúcnosť Antonia, Antonia Conteho. Takže toto prebereme vlastne na YouTube. Budeme tu mať opäť nejakú hodinku s tým, že komunikujeme live na Discorde s našimi Hero Hero členmi. No a potom ďalšia hodinka, až hodinka a pol bude vlastne už iba na Hero. Takže tak, tento víkend sme nestrimovali, keďže máme repre-pauzu, ale opäť potom príde Liga majstrov, príde Liga a opäť aj streamujeme na Hero. Takže ak tam nie ste, tak tam chodte. Tak? Je to tak, je to tak. No, no. A, a začíname vlastne Manchester United a ich predajom, lomka nepredajom. Áno. Takže teraz taký trošku monolog, že o čo tam ide, budem sa vám to snažiť nejako tak uh, pekne zhrnúť. Tak ako iste viete, teda Manchester United sa nepredáva do rúk Sheika, uh, ktorý bol vlastne, alebo ktorý je priamo napojený na Katar, ale najnovšie správy hovoria o tom, že by vlastne mal byť uskutočnený iba nejaký čiastkový predaj, konkrétne sa jedná o 25% pre Sura Jima Radcliffa. Takže na úvod, kto je Sir Jim Radcliffe, je to nejaký 70-ročný uh, podnikateľ, ktorý má veľkú, veľkú, firmu, ktorá sa volá Ineos, určite fanúšikové cyklistiky poznajú, to je tá slávna značka. Uh, Ineos je samozrejme nejaký, nejaký, veľký, veľký biznis, ktorý je vlastne nejako... Zau, akože Funguje v 29 krajinách, majú 26 tisíc zamestnancov, proste obrovská, obrovská, obrovská firma. Podľa Bloomberg uh, Billionaires Index má vraj uh, Sir Jim Radcliffe akože majetok alebo hodnotu v úvodzovkách nejakých 13,6 miliardy dolárov s tým, že napríklad Sunday Times Rich List hovorí o tom, že dokonca je to 29,6 miliardy libier dokonca. Áno, čiže ešte viacej, čo by z neho robilo druhého najbohatšieho muža v... United Kingdom alebo ak chcete vo Veľkej Británii. Sám sa označuje teda Sir Jim Radcliffe za nejakého celoživotného alebo celoživotného fanúšika United. Jeho nejaká aktuálna prepojenie na futbale, teda majiteľom taktiež NIS, nice, práve potom aj toho iného sú v cyklistike a tiež je známy tým, že v roku 2022 sa snažil kúpiť Chelsea. Áno. Teda nejaké zdroje Fabricio Romano, ale veľa ďalších takých tých lokálnych miestnych zdrojov v Manchestri hovorí o tom, že by teda mal kúpiť 25% z Manchester United, no a teda tá ponuka od Sheikha Jasima z Katary Group bola teda odmietnutá, tam sa malo teda jednať vlastne o to, alebo bola odmietnutá kvôli tomu, že vraj nebola dostačujúca, že vlastne nesplnila požiadavky glazerovcov, ktorí si údajne teda žiadali 8 miliard dolárov, čo je 6,4 miliardy libier. Údajne teda katarský šejk ponúkal 6,3 miliardy, ale dolárov, čiže údajne mu chýbalo 1,7 miliardy. S tým, že samozrejme šejk tam mal ešte ako prísľúbený, že ešte investuje do toho klubu, zbaví sa dlhu prerobí štádio, nová infraštruktúra možno aj kúpi vyrývku pre Ronalda ďalej tam bolo ešte niečo o spojení s tréningovým centrom proste nejaká komplexná prestavba klubu, mal tam mať nejaké investície do mesta a podobne nejaké lokálnej komunity to by už samozrejme neboli peniaze pre, pre Glazerovcov ale akože zaviaza sa, že nejako investuje ak mu to predajú, čo už ako iste vieme sa nestane čiže ono to bol taký súboj Redcliffa proti Kataru trval nejakých 11 mesiacov. Áno, a až po 11 mesiacoch sme sa teraz nejako dozvedeli, že ako to teda dopadne. Čiže dlhá, dlhá obrovská sága, kopec frustrácie, kopec klebiet, kopec všelijakých informácií, špekulácií, ako by to mohlo vyzerať, ako to bude vyzerať. Takže skoro po roku máme vlastne nejaké rozuzlenie. Teraz vlastne nasleduje to, že vlastne to vedenie Manchester United musí rozhodnúť, Pýtať sa, že kto je vedenie, sú to, sú to, práve glazerovci, je to nejaká 12 členná rada, sú tam nejakí tí traja zástupcovia, ktorí, ako, traja zástupcovia, ktorí zastupujú tých menšinových vlastníkov. Tí menšinoví vlastníci tam majú nejaké 3% zhruba. Konkrétne to je to nejaký John Hooks, Robert Lejtau a Manu Sauvnej. Áno, to sú nejakí traja nezávislí, ktorí zastupujú práve tú minoritu. Potom tam je 6 glazerovcov, no a nesmieme zabudovať na ďalších troch, ktorí majú vlastne právo o to, hlasovať sú členmi tej rady a to je Richard Arnold, uh, Cliff Betty a Patrick Stewart a to už sú práve ľudia opäť glazerovcov. Inými slovami, ak sa pýtate, že kto rozhodne rozhodnú glazerovci, keďže oni tam majú proste to najväčšie hlasovacie právo, áno, takže v podstate ak teda glazerovci súhlasia s tým, že to chcú predať, tak oni si to schvália a je vybavené, hej, tam oni vlastne je to taká, dá sa povedať, šťastí formalita. Uh, aktuálne teda vyšiel nejaké nové správy, ako rávim, bude to trošku monológ, uh, čo by získal vlastne Radcliffe. Hovorí sa o tom, že by mal mať teda 25%, no a zdroje blízke, či už fabricovi opäť tých komunít, hovoria o tom, že by teda mal mať na starosti športovú stránku. To znamená, on by odkúpil 25% klubu, 25% od Glazerovcov, ale vlastne Glazerovci by si tak, poviem to, umýli ruky, pretože Radcliffe by sa staral vlastne o športovú stránku, no a Glazerovci, biznismeni, by mali na starosti tie iné veci a vieme, za čo sú práve tí glazerovci najčastejšie kritizovaní. Áno, oni sú práve kritizovaní za tú športovú stránku, výber ľudí, výber manažérov a, a, tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. To by mal práve na starosti Redcliffe, no a glazerovci, čo by robili? Tak nejako by investovali samozrejme, podporovali by ten klub, ale vlastne to, čo je najviac vyčítané, by tam už proste nebolo. Áno, zodpovedal by za to iba Redcliffe. Samozrejme, aj oni by to museli nejako financovať, ale bolo by to vyslovenie v režii tohto, tohto, pána, celoživotného fanúšika, fanúšika United, ktorý by podľa aj slov Fabrice Romana teda rozhodoval, že mal by nejaké vedúce postavenie pri výbere manažéra, výbere športového riaditeľa a podobne. Máme tu už aj nejaké správy od Bena Jacobsa, ktorý vlastne povedal, že novým športovým riaditeľom alebo vlastne favoritom by teda mohol byť pán Mitchell, ktorého určite teda poznáte napríklad z Monaka, áno. To je taký ten uznávaný športový raditeľ, ktorý vlastne pracoval myslím, že aj v Tottenhame a aj v Red Bullu Lipsko, alebo chcete, v Razenba Lipsko. Takže on by mal byť jeho nejaký uh, ten favorit, ale to je taká iba špekulácia. No a potom tu vlastne máme takú tú zásadnú otázku, že vlastne prečo to tak akože dlho trvalo, že rok? treba si uvedomiť, že jednak United je obrovská, obrovská firma, ktorá proste, to, to, nie je len nejaký maličký klub, že príde, to je proste obrovský predaj a ak by teda ten predaj vyšiel len pre toho šejka, tak to by bola vlastne, to by bol vlastne historický deal, ktorý by ešte vlastne dvakrát, myslím, predčil Chelsea, tak si predstavte, aká tam je masa papierovačiek, financií a podobne. Neudialo sa to, ale je to proste zdlhavý proces a vlastne, čo je dôležité, nebol tu taký tlak ako na Chelsea a bol Abramovi, čo musíme predávať. Ono, ono, doslova je to také, že Glazerovci si povedali OK, môžeme predávať. Oni vlastne aj vydali tú správu, že akože vegenia alebo že majiteľia sa budú pozerať nad nejakými novými možnosťami, ale zároveň tam dodali a to veľa fanúšikov, tak by som povedal, že iba preletelo očami, že oni tam nepovedali, že my 100% nepredáme. Áno, oni tam aj dokonca povedali, že sa to môže nejako zmeniť a že tam nie je nejaká garancia. Áno, že proste všetko bude nejako posudzované. Čiže nakoniec teda posudili, že najlepšie bude sa zbaviť asi ve 25%, zvyšok si nechajú a môže im United slúžiť ako nejaká dojná kráva. Dá sa povedať, hej, oni tam majú podiely už 20 rokov, nejaké minoritné, vieme, že potom to vzali vlastne celé a ťažko sa zbaviť takejto, poviem to, dobre práčky na peniaze v úvozovke, v úvodzovkách, hej, proste oni si pravidelne nechávajú vyplácať dividendy, United zarába, tak prečo by sa toho zbavovali takto rýchlo, hej. Nedávalo by to pre mňa ani z ich strany nejaký zmysel. No a je to aj nejaké teda oficiálne vyjadrenie fanušikovskej skupine, ktorá sa vy, teda prezentuje pod názvom MUST, alebo chcete MUST, môžeme povedať. A oni vlastne povedali, že bolo by veľmi optimistické myslieť si, že glazerovci konajú v záujme fanoušikov alebo robia vlastnícke rozhodnutia, ktoré sa nesú, nesústredujú na ich vlastné priority. Vyzývame všetky strany, aby uprednostnili záujmy Manchester United pred svojimi vlastnými záujmami. Ak sú správy o získaní 25% podielu iného v našom klube pravdivé, existuje množstvo otázok, ktoré si vyžadujú objasnenie pred tým, ako budú môcť fanúšikovia urobiť akýkoľvek úsudok o jeho prednostiach. To je vlastne nejaká oficiálna správa fanúšikov fanúšikov United. Luky, takže kopu informácií, dlhý monológ. Uh, povedal som tu pre mňa už aj celkom dosť takých nejakých polonázorov, že vlastne hovorí sa teda o 25% predaj, ktorý musí byť schválený a údajne teda vychádzajú správy o tom, že vlastne Sir Jim by mal byť zodpovedný za tú športovú stránku. Keď toto počuješ nejako, tak rozumieš tej, alebo chápeš teraz tých glazerovcov, že to napríklad nepredali tomu šejkovi, ktorý Uh, údajne teda nesplnil ich finančné nejaké očakávania. Oni tam nejaké embargo, že oni sa k tomu nemôžu vyjadrovať, oni, oni to aj podpísali, ten dokument. Ale proste vieme, že ten šejk vycúval, že už nie je v tej hre. Tak chápeš ty glazerovcov, že nakoniec idú iba do čiastkového predaja? Hmm, asi, ako chápu to z čistě investičního pohledu, tomu rozumím, protože United prostě dlouhodobě vydělává peníze, je velmi velká pravděpodobnost, že bude vydávat peníze dál. Plus Premier League každým rokem prostě roste ty peníze, které se tam rovou rostou, peníze, které se rvou do fotbalu rostou, a tohle všechno se bude jenom zvětšovat a zvyšovat. Takže je velká šance, že jim bude růst i ta investice. A za 5 let to nemusí prodávat za nějakých těch 6 miliard, ale môžu to prodávat prostě za 8-9 Mm -hmm. Takže asi jako takhle z takového tady z toho pohledu tomu asi rozumím. Samozřejmě jako fanoušek nějak nadšený nejsem. Takhle to řeknu. Kdybych si měl vybrat ze tří variant. Jedna varianta koupí to Shake, druhá varianta. Uh, zústane zůstane to tak, jak to je teď. Třetí varianta uh, koupí 25% Redcliff s tím, že sa se bude starat o sportovní stránku. Tak varianta číslo jedna je, že to koupí šejci, varianta číslo dvě je, že 25% veme Redcliff a ta nejhorší varianta by byla, kdyby u toho zase zůstali glazerovci. To evidentně jako nefunguje. Takže není to něco, že bych si řekl, že jsem nadšený z Redcliffa, uh, No, jako takhle líbí se mi ta část té sportovní stránky, to, že se přivede nějaký sportovní ředitel. Uh, a já nevím, mne by jenom prostě stačilo, kdyby ve vedení fotbalového nebo té stránky, té sportovní stránky, prostě nebyli bývalí hráči, nebyli kamarádi někoho, ale byli lidi, kteří jsou prostě nejlepší ve svém oboru. Mm. To je mm. asi víc, že nepotřebou tam mít prostě, chápeš Fletchera, na co? v čem on hmm. je jako sportovní ředitel. Víš, jakože já to chci mít prostě, mě nezajímá. To sportovní je Murtok v prvom rade, ale já, tom, že já vím, DJ, on má vím, vím, ale, Fletcher. ale Fletcher je tam v nějaký pozici, jakože taky tý, toho vedení, proto som hmm. mu ho jako zmiňoval. Jako vím, že není přímo on sportovní ředitel, Jojo. ale prostě za mě úplně zbytečný, aby tam on byl. Já, říkám, já neznám jako jeho. Uh, jeho kvalitě na týhle No přesně, já nevím ani přímo, jako co dělá dobrý, jestli tam má být jako ambasador pohoda, ať jsou to bývalí hráči. Ale, ale, prostě na těchto pozicích by měli být lidi s jasnou vizí. S jasnou vizí tím, jak ten klub má směřovat a jak to má celý vypadat a s dlouhodobou vizí. A, a prostě mě vůbec nezajímá, jestli hrál za klub nebo ne, to je absolutně bezpředmětná věc. A úplně k ničemu ti tak tý pozici. Mm. ti fanoušci ti budou víc fandit jako, ale to je všechno a je to úplně jedno je to stejně jako trenér Nemu, náš trenér taky nemusel hrát za, za, za nás jako za United chápeš tak to to takto nepotřebuju ani ani ve vedení takže mo, moje priorita je taková že já tam chci lidi kteří jsou uh, v Evropě lomeno ve světě vnímaní jako top na svých pozicích a my tyhle lidi prostě potřebujeme dostat do klubu a potrebný mít tady dlouhodobýho sportovního ředitele. Já nemyslím tím 3 nebo 5 let, ale myslím prostě člověka, který tady vydrží 15-20 let. Mm -hmm. A to, to, je jako můj cíl. A jestli si to s Redcliffem splní, já budu spokojený. ale ja ale... nevidím veľa akože, negatív, popravde ja som bol k tomu šekový, že na jednej strane sa človek teší, že sa teda konečne toho glazerovci akože zbavia, uh -huh. prostě proste, že by to zobral niekto fakt so 100 nejakou vidinou, že proste áno, vlastne celý klub, investujem štadión, proste všetko, tu, akože, hmm. to je skvelá predstava. Na druhej strane sme sa už veľakrát bavili o tom, že bolo by to opäť priamo prepojené na štát. Otázka, či by to vlastne prešlo premierli, keďže vieme, že potom ako Saudská Arábia ja kúpila Newcastle, tak som zreagil nejaké ďalšie orgány, čiže to, že keby sa šejk dohodol, ono by to ešte neznamenalo automaticky vlastne že by to mohlo prejsť Premier League, pretože Rávim, už tam je nejaký prísnejší proces nehovoriac o tom, že vojna na Izraeli tomu taktiež veľmi nepomohla a ani ten pohľad na Katar sa podľa mňa v tomto smere nejako nezlepší, keďže Katar je priamy podporovateľ teda toho hnutia Hamas a to už také veci, ktoré idú viac do politiky, ale vravím, možno by to bolo ešte náročnejšie v tejto situácii. Každopádne, ja som popravde spokojný s tým, že teda, aby to tak dopadlo, pretože za mňa, ak by teda Redcliffe zodpovedal v nejakej väčšej miere teda za tú športovú stránku, tak minimálne mi to dáva nádej, že to, čo zaujíma futbalového fanúšika, a tým nemyslím nejaké investície v Ázii a proste nejaký, ja neviem, nejaké investície v Amerike a neviem, nejaké e-sport kluby a podobné veci, ktoré zarábajú obrovské peniaze, ale fakt ako fanúšika futbalu, ako fanúšika United ma zaujíma hlavne teda športová stránka v Manchester United a keď tu máme nejakú nádej na nejaké zlepšenie, tak ja to vítam. Hej, samozrejme, mm. je ťažko povedať, že čo čo, by, čo prinesie, alebo čo by potenciálne teda stále mohol Redcliffe priniesť, to je veľký otáznik, pretože on má tiež nejakých svojich ľudí, to nie, že teraz Redcliffe si bude rozhodovať, koho kúpim alebo koho nekúpim, Hej, on tu má nejakých svojich ľudí, spomenul som toho Mitchella, že ten by mohol byť nejakým uh, teda športovým raditeľom, o tom sa nejako šuška, má tam aj nejakého uh, Davea Brailsforda, to je vlastne nejaký týpek, ktorý nejako celkovo sa pozera na šport nejakými očami, áno, že aj on by mal nejakú prácu, to vie, možno by bol CEO, neviem, ťažko povedať, aké by bolo teraz to zastúpenie, ale čo je podstatné pre mňa, že je tam nejaká šance na nejakú zmenu. Hej, a ak to vie, možno to bude fakt pozitívne a vlastne je tam aj predpoklad toho, že vlastne malo by to byť také, že postupné prebratie klubu od Redcliffa, alebo poviem tak od spoločnosti Ineos. Otázka, kedy, či to bude rok, 5 rokov, 10 rokov, ťažko povedať, ale dáva mi to aspoň nejakú nádej, že proste tá športová stránka by sa mohla zlepšiť. Hej, ale samozrejme na to si musíme počkať na tie výsledky, ale povedzme si úprimne, ak sa pozrieme spätne na, na tú športovú stránku, poviem to, posledných 10 rokov, odkedy odišiel Sir Alex a vieme, že už aj pred Sirom Alexom to bolo častokrát také, že len vďaka jeho genialite sme možno dokázali byť konkurencieschopní, poďme si to úprimne, tak je proste katastrofálna športová stránka či už sa budeme baviť o nákupoch, preplatených hráčoch, pre, premrštených vzdách, proste celé je to veľmi, veľmi, veľmi zlé. A ak by mohol prísť niekto lepší, a pre mňa to nebude až tak náročne aby prišiel niekto lepší, tak ja to vítam. Zároveň 25% od klifa nám dáva opäť aj nejaký možno väčší budget, s ktorým budeme môcť nejako vedieť narábať. Takže neviem, ja som taký celkom s tým OK. Samozrejme, najčo by som sa zbavil glazerovcov, akože okamžite, 100% proste dovidenia, ale potom, ako sme už veľakrát rozprávali, že má to aj svoje mínusy, vravím, celý ten Katar a celý, celý ten vlastne systém v tej Saudskej Arábi alebo v tých ďalších štátoch, je to jedno, je to proste fakt priamo napojené na štát a to je tiež taká vec, ktorá by sa mne ako osobne nepáčila po tej nejakej nefutbalovej stránke. Takže ja som asi s tým, ako to dopadlo, popravde si celkom spokojný, dáva mi to nejakú nádej, ale myslím si, že fanúšikovia United by už asi najradšej videli Šeka, ako to kupuje, ako tam sedí, veď videli sme aj kopu veľa nejakých tých negatívnych správ, či už teda na Instagrame, na Facebookoch, na internetoch, že proste ako náhle vyšla správa, že to shake nekupuje, tak veľké sklamanie, veľká agresivita, že proste naglazerovco na a podobne. Treba ale nejako povedať, že my nevieme presné detaily, a viem, že ten, keď to napíše Fabricio Romano, ktorý asi je kamarát v Katare s tými ľuďmi, tak proste ono to tak vyznie pekne, ale proste keď raz si dali takú sumu a on to nedokázal teda zaplatiť, uh -huh. tak ako, chápeš, Utázka, dal si veľa, dal si málo, hej, uh -huh. dali si veľa, dal si málo, to už my neviem ako posúdiť, ale proste keď nesplnil to, čo oni chceli, ako dáva zmysel, že to nepredajú, ale vravím, Otázka, pýtali si veľa, pýtali si málo. Hej, akože útočí teraz na Glazerovcov iba kvôli tomu, že to nepredali Šejkovi, lebo však shake by bol naša spása. Hmm. A nevidíme tie presné podmienky, a to sa nikdy nedozvieme. Hmm. To mi tiež príde také, ja chápem, že ich ľudia nemajú radi, ale ani vy by ste nepredali proste váš byt za polovičnú cenu, poviem to, s hmm. No jasne. Či? Jako tam proste, ako pro, pro fanúška, když na si na stranu, že predali, nepredali, tak tam je, je hodne dôležité to, že tam měli byť investice do stadionu, měli tam byť investice do tréningového centra a to sú proste investice, ktoré nutne potrebujem. Ja som vám to niečo peniaze pre neži... glázerov, Vieš, to ide o to. To už vlastne, on sa iba zaviezal, že tie investície akože urobí po tom, keď to chápu, predá, ale chápu. To, nie, to nie je cash pre glázer, glázer. No, já, já, tomu, rozumím, ale být já se nebavím o Glazerovcích, jedno. ale já se bavím o klubu. Jakože dejme na stranu, jestli no, to, jest to by prodali, to bolo. neprodali. Ale tohle je podle mě stejně věc, která se musí stát a jestli teda teď hm, teďka budou Glazerovci a Redcliffe, tak ty investice do stadionu a hlavně do toho tréninkového centra jsou podle mě stejně investice, které se musí stát, protože neříkám, že jsem souhlasil s tím, co říkal Ronaldo, ale... Tomu no, je... potrebujeme. Prosím? Novou výrivku potrebujeme zjavne. No nejde jako o výřivku, ale jde, proste prostě o to, že nemůže mít tyhle, chápeš, obecně zastaralý za, za, za centrum oproti prostě jiným klubům. No, když, ať už se to, co se týče regenerace, samozřejmě já jsem tam nebyl a nevím, jak to tam jako vypadá, ale... Ale šumí o tom jdu prostě, že je to zastaralé, tak ako, no, nemusíme takže, si klamat prostě. Takže to je podle mě taky jako důležitý, protože prostě chodíš tam trénovat každý den a to je stejný, stejný jako, já nevím, vole, když prostě vole, pracuješ, tak to taky nechceš mít v práci hnusný. Vole. A no, že radši, radši, budeš makat někde, budeš si líp pracovat někde, kde to je prostě hezký, než někde, kde to je úplně hnusný. Že? Jo? No s tím souhlasím. Takže, takže jsem se jako na tohle, ale samozřejmě mě ve finále zajímá jenom jedna věc, co sú výkony na hřišti. Jo, jakože Mm -hmm. Takže tam mohli byť výřivky, akých tie sa uniklidne a kde by sa na hovno, aké mi to asi úplne jedno, že jo? Ale... Ale je to nejaký predpoklad toho, že asi ten klub myslí nejako na budúcnosť, snaží sa nejako no, posúvať jasne. smerom dopredu, hej mm -hmm. a, a, a podobne. Hej. Máme tu už aj teda vyjadrenie, ktoré nám poslali do nášho Discordu a vlastne je to vlastne citát bývalého, myslím, že už bývalého hráča Manchesteru, United, že Charlie Savage myslím, že odišiel natrvalo z tej 23-ky, ale ten vlastne povedal už ako hráč Redingu, že vlastne e, tréningové centrum Manchester United je na úrovni práve Redingu, áno. To je jeho citát a to je vlastne citát hráča, ak sa teda nemýlim, tak Charlie Savič bol súčasť United vlastne od, od, detstva, áno. Takže a keby nebol od detstva, proste bol tam posledný, neviem koľko, 5 rokov minimálne ho tam registrujem v tej akadémii. že mm -hmm. Čiže asi si taký človek nemá akože nejaký dôvod nejako vymýšľať a útočiť na klub, ktorý mu aj dal šancu, vátime. Takže toto už je také, že už keď takíto hráči tu budú rozprávať, že je to na úrovni Redingu, tak ono uh -huh. je to veľmi, veľmi, veľmi negatívne. Zároveň tu dostávame ešte nejakú ďalšiu správu, to môžeme nejako rozviesť od Mateja, že som zvedavý, či dostane takú biedu ako Ronaldo. Tam si treba uvedomiť, že Charlie Savage to komentuje ako hráč Redingu, nekomentuje to ako hráč United a Charlie Sevič <laughs> neútočí na manažéra, neútočí na klub a neútočí na, vlastne, na klub, ktorý ho stále platí. To by som povedal, je dosť zásadný rozdiel, či útočíš na svoj bývalý klub, alebo vydáš rozhovor o svojom súčasnom zamestnávateľovi. Takže toľko asi nejaký komentár k hejčetu nášmu, hm. sa k tomu môžeš nejako vyjadriť. Ne, ja si súhlasím úplne presne, jak si to řekl, to není podľa mňa k tomu nic. A, je to alarmující mít samozrejme když ti to hráč, který jako nemá žádný důvod vlastně to pouštět ven a řekne ti, že jde na úrovni jako Redingu, tak je to alarmující a samozřejmě je to něco, s čím je prostě potřeba něco dělat, že stejně jako, vlastně nic nemůžeš mít na úrovni prostě druhý ligy, chápeš? A možno to je tak, že Redding má tak dobré tréningové centrum, vieš? Možno to mm. myslel takto. No. <laughs> Samozrejme asi nie, ale stačí to trochu odľahčiť. No jasne. Takže víš, že mělo by to byť spíš takový, že v momenti, kdy hráč ako odejde, tak ty vole odejde úplně ze supermoderního strediska. No práve. A přijde niekam a řekne si, ty pičo, tak musím fakt makáť, aby som sa vrátil zpátky. Práže vydržalo 25 minút mi nadávať, každopádne. Co som řekl? Ty píčo. Aha, tak to som sa aj neuvedomil. Tak sa omlouvam. No ale o čo ide? Uh, že vlastne, ja s tým súhlasím, ale vieš, keď napríklad uh, tí hráči teraz idú hosťovať, a idú mm -hmm. hostovať z toho United, dajme tomu, hej, predstavím si 14 18 ročný talent, že hosťovať do prvej ligy, možno práve do Redingu, a ty tam prídeš, no. tak jak si povedal, že ty by si mal cíkyť, že ty koksu, že jaký downgrade, že ja musím makať, ja musím sa dostať na ten level, kde som bol proste. Uh -huh. Chápe Chápeš, že vieš, ako to, a nemôžeš proste o iná stále vyhlasovať, že sme stále veľkoklub. Mi sa to páči, keď to Mourinho povedal, že z hľadiska športových úspechov posledné roky posledne nie sme veľkoklub. Keď prišiel ako manažer klubu, on to vyslovene takto povedal na plnú hubu a mal vlastne uh -huh. aj pravdu. Ale potom hovoril, že samozrejme z hľadiska fanúšikovskej základne, z toho, koľko zarábame a teda, tak sme proste veľkoklub. A keď sa stále radíme aj napriek desaťročným neúspechom ku veľkému klubu, tak proste aj tá naša infraštruktúra, keď máme obrovské príjmy, keď máme proste takú fanúšikovskú základňu v Ázii, v USA, neviem čo, všetko, tak proste človek by, by očakával, že tak bude ten štadión aj nejako vyzerať. Či už štadión alebo práve tá infraštruktúra, to všetko, kde proste príde klub, že prídeš do United a to proste musí byť, že wow. Just, mm -hmm. lebo či sa to niekomu páči, alebo nie. My proste patríme k tej svetovej špičke, čo týka veľkosti klubu. To tak proste mm. je. Nehovorím o športovej stránke, ale veľkosť klubu, proste United, to je proste akože obrovské. Obrovské monštrum, obrovský kolos. Ale žiaľ asi teda podľa tých slov, či už teda Ronska alebo Charlieho Seviža, Nikdy by som nepovedal, že dám Ronska do vety so Charlieho Sevižom. <laughs> uh, asi o niečom budú hovoriť. Plus tu máme práve tie šumy, hej, ktoré idú a tak ďalej. O tom, ako to tam vyzerá, ako, ako vlastne moderné to je, no nie je to pozitívne. Ako to povedal Smolda, prínu. Charlie Savage sa musel po prestupu diviť, že v sprchách v readingu teče i teplá voda. <laughs> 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 je to tak. a zrejme opäť trošku, trošku s humorom. Hmm. No je niečo pozitívne na ľade. Klifovi? To, neviem, no Lebo na neho tak... bola taká dosť antikampaň, lebo všetci stali šejka. Proste automaticky shake, lebo proste shake. No jasně, jako hele, pozitivního... Hmm. Jako je to prachatý týpek. Jo, je to prachatý týpek, ale jako taky by si, kdyby to kupoval nějak celý, jak by si na to jako taky pučoval, že jo, takže jako prachat, jasně, že je prachatý, když si chce kopit United, to musí být, že jo. Ale, neviem, ale mě to je asi kámo zase. jedno. Já chci prostě jenom, aby se změnila sportovní stránka. Ať tam mají investice, jaký chtějí, ať se tam stará marketing, kdo chce, je to nezajímá, kdo má jaký procenta. Mě zajímá, aby sportovní vedení klubu vypadalo tak, jako vedení sportovního klubu, aby to nebyl seznam kamarádů a bankéřů. Mm -hmm. To je asi jediný, co ja žádam. Mě zbytek vecí úplne uprdela Tak s tým, tak s, jo, tak, s tým <laughs> tak s tým, ale máme nejakú šancu na zmenu. No, doufám. Takže ja vôbec nie som nejaký negatívny popravde. ako hmm, ja nejsem negatívny, ale nejsem ani pozitívny vlastne. Som niekedy a počkám United, si, čo sa stane, no. jo, tak Fanouček United už ani pozitívne jako podle mě môže byť po tých dlhých rokoch. Čiže ja by som povedal skôr, že uh, už tak akože byť prehľadne optimistický, alebo že keď je fanúšik skôr skeptický, tak má na to asi plné právo po tom všetkom, čo sa udialo v mm. klube, hej, takže počkajme si, ale každopádne máme tu takmer po roku konečne nejaké rozuzlenie, takže asi fajn a uvidíme, ako to teda ďalej bude pokračovať, keď sa to teda definitívne uzavrie. Ide vlastne, idú reči o tom, že to predstavenstvo k vlubu na čele s Glazerovcami malo zasadnúť behom tohto týždňa a malo by sa to odklepnúť. Uvidíme teda, aký bude teda výsledok, ale všetko hovorí o tom, že teda Redcliffe bude menšinový, on to spoluvlastník 25%, no a tých zvyšných 71%, by stále vlastne patrí Glazerom, takže asi tak. Každopádne, bude to aspoň možno aj pre fanoušikov a možno aj pre Celkovo ten klub, nejaká taká správa, že si konečne vydýchnu, že máme to konečne za sebou a poďme teraz sústrediť už na tie ďalšie veci, pretože aj ten šum okolo toho klubu určite tej pohode v klube asi nepridával, keď, keďže možno nikto nevedel, čo sa bude diať, pretože predsa len tí ľudia, ktorí tam pracujú pre ten klub, tak už dá sa povedať, že možno aj čakali, že vlastne kedy sa to niečo zmení a kedy vlastne dostanú výhadzov. A to tiež nie je asi mm. veľmi dobré keď vlastne vieš, že už tu vlastne o mesiac nemusíš byť. Otázka, aký potom podávaš výkon a teď, a teď, teď. Bavíme sa teda o ľuďoch v štruktúrach klubu, nebavíme sa o hráčoch, samozrejme. Takže toto by sme mali vyjasnené. O, neviem, máš ešte niečo, čo by si stal k tomu nejako, nejako doplniť? Mm -mm, Nic konkrétneho. Nič konkrétneho asi ani ja. Myslím si, že sme vám celú situáciu nejako, nejako pekne objasnili, čo tam je, čo tam nie je a čo to vlastne môže znamenať. No a poďme teraz na uh, Lea Messiho a Barcelonu. Uh, to bola vlastne téma asi, asi týždeň, teraz to trošku tak utíchlo, dokonca máme k tomu aj nejaké vyjadrenia, či už viceprezidenta Barcelony Eduarda Romeo, ktorý povedal, že o Messiho návrate ani vlastne nehovoríme. Potom tu máme nejaké vyjadrenie uh, aj Lea Messiho, ktorý vlastne, alebo nie že vyjadrenie, ale Fabricio Romano vlastne povedal, že no, že teda Messiho návrat sa nekoná, že vlastne plne sústregli na Inter Miami, ktoré sa teda, ako iste viete, nekvalifikovalo do playoff Major League Soccer. Messiho, Messi vlastne bol súčasťou kádra proti Paraguaju. 18. októbra odohrá zápas proti Peru. No a následne sa má vrátiť do Spojených štátov, kde vlastne ešte tam strihne nejaký dvojzápas 19. a 22. októbra a vlastne bude mať koniec sezóny s tým, že Argentina tam má ešte nejaké duely v novembri, nejaký asociačný termín, no ale proste Mexi bude mať vlastne dovolenku, dá sa pre november, december a v januári by mal naskočiť do prípravy a práve toho nejako spájalo s tým, že po vzore napríklad takého Thierryho a Andriho, alebo ty si hovoril o komu, o Ljungbergovi, či o komu, nie Ljungbergovi, Larsonovi. Yes. A, ale Henrik. tak Thierry a taký, <laughs> Henry, Henrik, ale uh, Thierry Andres je taký najznámejší, tak sa vlastne hovoril o tom, že Leo by si to mohol kopnúť za Barcelonu, čo sa teraz pre najnovších správ teda javí ako nepravdepodobné, ale poďme zašpekulovať, že ako by sa ti páčil teda ten návrat Messiho, dávalo by ti to nejaký vlastne zmysel, lebo ten Thierry Andres to bol také, že prišiel, dal tam nejaký gól, placírkou na zadnú, ale... Otázka môže baviť, že ako pomohol, či to nebolo skôr také na srdiečka, Hmm, ja já, já, si myslím, že Messi je až moc velký hráč na to, aby se vracel, že by to hrozně ro, rozbilo fungování jako toho klubu, řešilo by se jenom ten Messi, nic by se neřešilo. A víš, že ten Andry samozřejmě byl taky velký hráč, ale za mě už neměl na to tu výkonnost, aby byl v základu Arsenalu. Tehdy. Mm -hmm. Jenomže Messi výkonnosť furt má. <laughs> A mu furt top hráč. A víš, že tam to už bylo takový, že OK, byl tady celou kariéru. Teďka má chvilku, tak ho tam pojďme poslat do nějakého mín důležitého zápasu. A pojď, mm. pojď tady, prostě víš, že zatrénujete si tady kluci s legendou, zaspomíná se na něco, hezká atmosféra a tak. Jo, Takže já obecně nejsem proti těmhle návratům, ale Messi je až moc velký. Když on pravděpodobně teďka vyhraje zlatý míč. Takže to je, to je prostě jako úplně jiná situace, než než kterou mal ať už Andrej nebo Larsson. Ja len dodám, že vlastne... Ale Larson, on prichádzal v januári na poločné hostovanie, myslím. Nie? On neprichádzal z Major League Soccer. Tak sa mi vidí. Nie som si istý. Dnes tak vidí, že on prichádzal iba na, akože na poločné hostovanie. Ale ten tyrián Andrej taký fakt, že prišiel z Major League Soccer. on Teraz pozerám jeho čísla, on tu dohral nejakých 7 zápasov za Arsenal, dal tam dva góly ale celkovo to vlastne minutáž bola fakt iba taká provizórna, že odrhal vlastne 67 nejakých 100 61 minút, hej, za ten mesiac, čiže on tam vlastne neodhral nejakú, nejakú veľkú porciu tých zápasov, ale dal tam dva góly, čo určite ale znovu nejako pomohlo. Messi by takúto pozíciu <laughs> asi, asi, nemal, no akože, otázka, že ako by sa k tomu vlastne postavil ten Šavi, lebo proste podľa mňa chceš mať v tejto fáze uh, Messiho. Vlastne on by s veľkou pravdepodobnosťou možno stihol aj prvý zápas uh, 8 finále Ligy majstrov, podobne ako napríklad Thierry Henry. Hej, ja teraz si predstavím ten zápas, je proste, jo. vieme, ako sa môžu vyvinúť tie skupiny. No jasne, A ty no. proste chceš takého hráča proste v 8 finále Ligy majstrov. Jo, určite, určite. Jako ja jenom, ešte, ešte bych to jenom na chvíľku jenom prerušil, vrátil bych sa k Larsonovej. <laughs> tak. Uh, byl uh, jenom v United jenom na dva měsíce, uh, respektive na 3. leden, únor, březen. To okay. január, február, marec, marec, ale přišel fakt ze Švédska. Přišel, Do Švédska? On, on, byl, on totiž byl v Helsinburgu, kde chtěl už dohrát kariéru a, a, už tam měl v plánu jako zůstat, ale dal si jenom krátkou pauzu mezi lednem a březnem. Kdy ho potřeboval Ferguson, no, teďka to tady ale išlo krátkodobé, nebolo sice z Major League Soccer, ale bolo krátkodobé. Jo, jo, bylo to vlastne vlastně že na poročne, stejně dlouho. Ne, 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 hmm? ne. Bylo to prakticky taky ako na, na 2,5 dva a měsíce, že jo. Což by bylo stejný, i, i když ten hráč príde z uh, uh, MLS. Major League jo, jo, z MLS. Jo? No. A koľko dohral ten Larson za ten náš 7 zápasov, zápasů, jeden gól. a to dal Jem o jeden to. menej, dal o jeden menej. Je, ukazuje 13 zápasov. Fakt, tak počkej. Mi ukazuje Henrikovič 13 zápasov. Kam a... mi to ukazuje? V Wikipedia ukazuje 7 zápasov a 1 gól. To sú iba ligové. Ja som, Aha, si otvoril, si, ja. ja som si otvoril Henrika na transfermarte a tam mi ukazuje 13 zápasov a 3 góly. Ty vole, Henrik pálil. Henrik pálil za nás, no. No, bojovný kluk. Je to tak? A dokonca nastúpil práve aj v tom 8. finále ligy majstrov mm -hmm. a dokonca tam aj majstrelil gól do siete, do siete Lille a práve a tomu gólu sme sa potom kvalifikovali do štvrtfinále. Takže takto sa robia nákupy, a ak sa chceš silou moco kvalifikovať cez 8 finále Ligi majstrov, ktoré často býva náročnejšie ako niekedy aj semifinále, ale tak o tom už sa už môžeme baviť a o tom, aké sú tie losy, ale skutočne Henrik Larsson prišiel, videl, dal dva góly a vlastne, ak sa nemýlim to United vtedy aj vyhrali titul. Alebo nevyhrali, už si to nepamätám, každopádne krátko doba posila, ako by mohol byť je Leo Messi. Uh, trochu ťa to aj mrzí, alebo proste už si tak zavrel za Messi proste tie dvere? Tak jako, jako já jako fotbalový fanoušek bych samozřejmě chtěl vidět Messiho ho v Evropě, kdekoliv. Takže kdekoliv by ho chtěl vidět. Jako já bych ho samozřejmě nejradši chtěl vidět v Premier League, že jo. Že to by bylo proste mm -hmm. prostě krutý. Jako vlastně v jakýmkoliv týmu by ho chtěl vidět. Hmm. Jo, ale tak to je by to bylo taky, že Rozlúčil by sa konečne. Jo, jo, v tým Barcelonie sa... by to bolo taký, že krutý, no. To by bolo extrémne, no. Ale otázka, že ako by sa k tomu postavili, že máš nejaký systém, nejako hráš, no. ale keď tam príde ten Práv, Messi, jo. ale, ale vie, že ti, a to, my sme o tom sa rozprávali, že Messi má prísť na dva roky, hej? No. Ale on by sa vlastne teda prišiel na 10 zápasov maximálne. No. Hej. Ale akože v sprúha by to bola geniálna. Kámo, ale dovede si predstaviť, co by sa dialo, kdyby on za 10 zápasov měl ty vole o 8 plus 15, vole. No práve. A, a všetci by vedeli, že vlastne o mesiac odchádza. Jo. No ja si myslím, že by tam úplne zničil, že jo. No ako, asi áno, no. A to by bolo ešte možno ťažšie pre tých, pre fanúšikov, že vlastne hmm. ono lepšie by bolo asi pre tú Barsu v keby, keby ten Messi nejako nezažiaril. Jo. Ale vieš si predstaviť, by že by tam chodil z lavičky, ty vole. <laughs> že místo Rafíni. <laughs> Město Jamala, 16 ročného. Ne, asi. A prej, počkej, ty vole, teďka tady Felix hraje, tak když z lavičky, Leoš, jo, připrav se, vieš se rozhejbat, Felix půjde dolů a teďka tam půjdeš ty místo něj, jo, po až 15 minut, kluku, ukaž se. Vieš, si představit, Messiho ho se rozhýbávat jako náhradníka? On se, on se ani do základu, ty vole, no to, jako ako no náhradník. Ja jako vtipná příhoda. Bol som na PSG, ešte keď tam bol Messi, a mám taký záber, asi dvojminútové na Messiho, že ako sa rozcvičovala podobne. Ale to bola extrémna prda, že oni išli uh, ako tých, akože, uh, urobiť akože tie dva šóry a išli niečo také, že malý skok, malý skok, že malý skok, väčší skok, väčší skok, väčší skok a na konci byť nejako najvyšší a potom myslím, že šprintovali, že také nejaké cvičenie pred zápasom robili. <laughs> a teraz, pamätám si, ako to robil Markiños kámo, tak on tam skákal proste tie výšky. A potom vyšiel Messi a on proste robil 5 takých skokov, takých, vieš, takých drobných, že on ja. sa ani nestažil vyskočiť. To, to bolo tak komické. Ale ten Messi je vlastne, proste, tak, tak, on, tak, on, tak, skáckal, vieš, taký malý ja. zajko proste. Ani mu neřekneš, ne, že víš, že stejně dá dva gole a na jeden na hre. No práve, víš, ale to bylo mm. bolo geniálne. Tak toho Messiho si všímať. A toto, že ja som mu tak posunutý, že všímaj si Messiho, lebo to bude extrémna prdel, vieš. Aha. A ten Markyňus tam skákal pre ním, ty vole, a tej rozcvičke. A to Messi tam tak poskacká ja, To musí byť tak demotivujúci hráť s Messiom. To je, vidíš, jak to má na párku a stejne je nejlepší. To je hrozný. To, to, je, to je, fakt hrozné. Ako Mati, že môžeme udávať novú cenu. Cena Messiho za najlepšieho zajka. A... To Jasne. sú tie ceny, ktoré pravidelne rozdávame na konci roka, na konci každej sezóny, tzv. hero hero ceny, máme ich tu hrozne už, hrozne už veľa. Mega, no. <laughs> no a, a no čo to musel vlastne povedať, že, že asi fanúška Barcelony by to hro, hrozne že akože ťažko znášali, keby fakt zahviezť do tej Barse, aby odišiel. A ja si verím, že možno by aj vzrástli také tlaky tých fanúšikov na mesiho návrat po sezóne. Neby to ja. vôbec neprekvapilo. Ja souhlasím, no, souhlasím, akože... Horší, keby, keby som mi nedadilo, všetci povedali, dobre, je koniec, možno by niektorí boli aj takí, že no ešte dobre, sme ho vlastne v lete nevzali, jo, ne, lebo jo. že nič neukázal, ale tý, tomu asi neveríme, že tak by to nejako dopadlo. Kámo, to A, to... a, a, a keby tam Messi fakt urval nejakú desiatku, <laughs> lebo by ešte za tri mesiace bol najlepší strach z La Ligi, <laughs> tak to, to by bolo také, že... Fú! <laughs> to by bolo nejlepší, no. Jako tam, škoda je, že mají Levandovského, protože já bych sa nedivil, kdyby bylo, kdyby tam bylo len 10 zápasov, by bol najlepší střelec týmu. Ale tý je tam leva, takže nic, no. A tak minulý se za mě zase, jakože Levandovský nemal veda tých ligových gólů, vieš? Ať to jo, ale, gen... ale zase 20 dá prostě, Ja nemyslím si, že by si by dal no, 10 zápasov, prostě chápeš 25 no, gólov. Nedal by, jasné, že by nedal, to by si musel mu úplně v tej hlavě trošku zadrbať. <laughs> musel, musel by mít prostě mod jak na mistrovství sveta, no? Jo, to asi Kde asi si áno. řekl, OK, tak teďka budu od čtvrtfinále 4 zápasy biehať. Mm. Asi tak, no. Pak je bomby. Teďto mm. páne, ja ako teda nefanúšik Barcelony, uh, Velice známy nefanúšik, som taký jako že sklamaný, že teda... Uh, neprišiel, lebo ja, ja by som ho chcel vidieť tej Barse, ono by to bolo, ono by to, akože, bola by to veľká futbalová vec. Ja si pamätám na toho Anriho, mm -hmm. a to Anri nemal také, akože, Anri nie je Messi, Anri bol fantastický futbalista. No jas, jasne, Ja som ho mal tiež ako fanúšik tým extrémne rád a to bol vlastne konkurent, priamy konkurent, možno aj najväčší yeah. konkurent, ale proste, kto by nemal, kto nemal rád Andriho, to proste, to, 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 bolo, to mm. bolo čo on vystrával v Arzenále, to je jeden z najlepších hráčov kedy, kedy bol a ten jeho návrat to bola fakt, že veľká vec, si to pak pamätám. Ale ako si v Barcelone na nejaké sať zápasov, puh, to, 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 hrozné peklo. Hrozné peklo by to, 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 to ja si to ani neviem predstaviť. Všetci by šli do Barcelony. Všetci by do Barcelony. Hmm. Okamžite letenky nakúpené a všetci by šli do Barcelony. Tak veľká vec. Jako kámo, ja bych asi taký letel, že ja ho chcel taký vidieť. No jasné. Jako ja už som ho videl jednou, ale... Ja taký, no. Ty ale... Ty si ho videl no. v Barcelone. No ja taký v Barcelone. Hm, mm, FPŽ, no. Aha, ja som si videl toho fejkového Messiho jenom. <laughs> ja som videl tiska. toho real. <laughs> jsem som videl toho real Messiho ešte, jo. Mm, ja som videl toho fejkového. No. A z, zase ty si videl Ronalda v United, ne, Drezu? Nie? Nie, ono nie. My sme Ronaldo, A... Ronaldo videli spole v Juventuse. <laughs> Víš, že videli toho fejkového Ronalda. <laughs> no práve som chtěl říct, že ja som sa videl fejkového Ronaldo v Juventusu. Nie, ja som videl aj fejkového Messiho, ale fejkového Ronaldo. Ty vole, tak to nic. Ja som si vedel, asi si mi teraz pokázal zážitky, lebo som si vravil, že videl som dvoch goutov. Uh, <laughs> ale, ale ne, jako, jako Roncek v pohodě, tak Roncek jako v tom Juventusu, že tam byl no, jako neviem, nejlepší no, furt. Ale už to nebylo, a Lukaku jako, bol prostě... Lepší. <laughs> Lukaku <bylo> lepší, no. <laughs> to tak. Když vynecháme im, Imobileho a Lukaka, tak mu se mu dařilo Ronckovi. Jo, no, celkom, no. Hmm. Ale zase je fakt, že jeden rok bol lepší střelec Kvarianela, to treba uznať. Si Ale bol lepší. Ja viem. Veľký okay, král. <laughs> Vtipnú príhodu napísal aj Kamil, ktorý no. vlastne napísal, že naša pani upratovačka stála od Ronalda 4 metre a mám aj podozrenie, že ma nadávala, že ty KKT, čo mi tu šliapeš? <laughs> ja je to možné, no. <laughs> No, prestáva, okay. tým, no, to predstavte, ten 0,2, tak No ale dobre, poďme <laughs> na... Poďme ešte na teda poslednú tému, ktorú preberieme uh, dneska na YouTube. A vlastne po mesím, a United sa bude týkať uh, Neapola a Antonia Conteho. To je pre mňa akože taká tá najzásadnejšia správa, ktorá sa priamo udiala, poviem to v úvodzovke, na futbalových trávnikoch, alebo sa priamo týkala nejakého klubu ani nejakého vedenia a podobne, alebo nejakých špekulácií v súvislosti s Lionelom mesím. No a mali sme tu vlastne behom minulého týždňa takú asi dvojdňovú kauzu, dvojdňovú story o tom, že tréner Rudy Garcia, on to má na v Neapole, to vieme už dlhšie, a vlastne prezident Aurelio de Laurentis sa teda oficiálne stretol s Antoniom Contem, kde vlastne riešili jeho možný príchod príchodu Neapola, vyšlo z toho aj normálne nejaké, akože, nejaká, nejaká, nejaká že správa, kedy vlastne Antonio Conte teda odmietol Neapol. Idú teraz akože dve takéže, varianty. Jedna varianta hovorí o tom, že vlastne Conte e, nepravil túto ponuku práve kvôli nejakej rodinej situácii, že ešte nie je pripravený a potom vlastne vyšla aj druhá správa, že Conte si chce počkať na nejakú lepšiu príležitosť Vyberte si, čomu teda, čomu teda veríte viacej, ale uh, nejaké vyjadrenie k tomu vydal aj samotný Conte, ktorý povedal, že neustále ma spajujú s dôležitými klubmi, ale opakujem zatiaľ túžil len oddychovať a užívať si voľne čas so svojou rodinou. Toto povedal, čiže na jednej strane asi to potvrdzuje slova Gianluca uh, di Marzia, ktorý povedal, že ešte nie je ready. Na druhej strane viete si predstaviť, že by Conte dostal neviem, svoju prácu snou, teraz neviem čo môže byť jeho práca s ale proste fakt nejaký veľkoklub a že by to odmietol. Popravdu tomu neverím. Tak Čiže je no. ono je to, asi je to nejaký, tomu, že nejaký mix, že uhrá tu na rodinu, ale nie je presvedčený o Nápole a popravde ja si neviem predstaviť spojenie De Laurenti s Antonio Conte. To by bola obrovská válka. To by bola obrovská válka, ktorá by podľa mňa skončila veľmi nepekne hmm. a hlavne veľmi skoro, to je môj názor. Hmm. No a ďalej sa vlastne že Conte rozprával o tom, že keď sa vrátim, bude to vlastne, alebo že bude to musieť byť náročné pre každého, a že ja sa vlastne o to pobijem a že po Tottenhame som vlastne slúbil, že venujem svoj čas svojej rodine a že vlastne má ambíciu vlastne trénovať, keď sa vráti tým, ktorý vlastne už niečo vyhral. To znamená, ja neviem, že vyhrá, neviem, vymyslím si Arsenal a Premier League, teda skončí, lebo niečo a on vlastne prevezme šampiónov, že proste nebude hmm. sa snažiť urobiť z Interu šampióna, ako to urobil, nebude sa snažiť urobiť z Tottenhamu šampióna, ale fakt už získa hmm. tým, ktorý vlastne no, vyhral a konte to prevezme. No buď a nebo to myslel tak e, ako náražku na Tottenham, že nechce trénovať už tým ako Tottenham, ktorý nič nevyhral. Samozrejme, aj to môže. Vlastne Pretože ako tým, ktorý vyhrá titul, nebude mnení trenéra, že jo? Hmm. Samozrejme. Tak já, ja, ja bych se nedíval, kdyby to bola jako narážka jenom na Tottenham, že je prostě chce tým, který, který jako nikdy něco vyhrál. Jo. To je taky pravda. jinak, čo víš na to, že vlastne oficiálne, oficiálně například i De Laurentis komentoval, že je rád, že vlastně Enrique neprišiel, že to neprijal, lebo že sa mu teraz peje, že nedarí. To je za mňa už celkom ces. Ale že jo, ces tak je ty, vlastne... tým Magor, ten Laurentis úplne, že jo. No a ešte teda za mňa viac je crazy, že on ide oficiálne jednať o manažérovi, ani sa to nesnaží nejako zakryť, a stále má Rudio Garciu na lavičke. Vy ten típek je absolútny blázen, že jo. To je za mňa totálny neprofesionalizmus. No, kámo je to Neapol a je to Laurentis. To proste jiný nebude. On je proste šílenec. Jo. Tam nemôžeš hľadať žiadnu logiku. Mm. Takže ako to... Súhlasím, ten klub je pre mňa hrozne vedený tým De Laurentisom. Mm. Ako ja, ja, chápem, že možno on aj veľa pre ten teda Neapol urobil. Že to... No on by hrozne chcel, ale niekde až moc tomu také nepomáha. No. no. ale že vôbec. A je to tiež komplikované. Ja, ja, popravde, keby som manažer dostanem ponuku od Neapola a priznám si, ja som bol v Neapole raz a ja som sa tam úplne zamiloval. Ale že hral by to, akože, bolo by to veľké plus, že ísť tam skúsiť žiť alebo tak, lebo proste fakt to je proste zážitok tam byť. Ale priznám sa, za mne by bol De Laurentiis akože totálny mínus. To by bol človek, ktorý by som v živote nechcel spolupracovať. Pretože... Proste vôbec, lebo on to má v hlave popletené, totálne popletené. A proste človek si musí zvážiť, či to stojí za to. A sa čudujem, že vôbec človek ako De Laurentis, že má tu odvahu vôbec Conteho akože pozvať na nejaké rozhovory. Pretože... To si také neviem, no. Ja si to neviem predstaviť spoluprácu Konte, ktorý by sa iba vždy stiažoval, že ako nemá posily, ako potrebuje posily uh -huh. a vždy by sa snažil z toho Delarantisa sa niečo vyštvať. A na druhej strane tome je De sa, ktorý si dáva hubu na špacír, komentuje hocičo, vyjadruje sa a proste to by, to by dopadlo hrozne a preme ten klub by to rozvrátilo totálne. Jo, súhlasím úplne. No a to hovoríme iba o nejakej akože vzťahovej stránke, ale teraz si berte, že Napol tu mal akože špaletyho, hrali jeden z najlepších futbalov, aké sme videli za posledné roky, to je ofenzívny futbal, ťahal to Osimhen, ťahal to Kvarečelia. a v prebehu piatich mesiacov ty tam dovedeš Konteho. A i to se bavíme o tom ale furt, to prostě ty lidi, co jsou ve fotbale, absolutně nechápou, jako proč vyhrávají, když vyhrávají. Prostě sú to lidi, co mají prachy a vôbec nerozumí. Já ako Ale si to, že fakt hraží. Najatrknější fotbal na světě. No. Tak kámo, to je, jak kdyby jsi do elektrického auta tankoval benzín. Jsi prostě idiot. Není nic jiného. To ani nejde asi. Nie, že no. asi, ale môžu, to jako. jak si no. Ale co neviem, prirovnanie. <laughs> Tankovať do elektrického auta benzín. Hmm. To je vlastne nové... <laughs> to proste môže jenom Manchester United a, a, De Laurentiis. A to teda tiež ďaleko neodskočí. No a ako víc tam těch lidí je, ale proste ako... No... Nemyslím hmm. si, že, že Prostě, prostě jako děje se to, je to úplně random, vem si přestupy Barcony, kde ti tam týpek řekne, že žijíš 29 a kazí přehrávky, ty vole. Ja já nevím, už kto to řek, jo, ale myslím si, že to prostě bylo, to byl člověk, co byl ve vedení Barcony, placen jako jeden, to je prostě šílený. Takovýhle člověk, kurva, může dostat do vedení, ty vole. To je hrozný ty vole. Inak ty už nebudeš 29 za chvíli. Jo, Kámo, že to Barcelona oficiálně. Ja? Yes, ty vole. Tam pojedu a nechám si udělat triko, nekazím přihrávky, kupte mě. Vole. To je velká věc. Ty pičo, počkej, Možná... Môžeme... až si pôjdem zahrát fotbal, vole. Ani jednu přihrávku neskazím, vole, příští rok. To no, budu 100% úspěšnost, vole. Urobíme z toho merch. Yes. mi 29 a nekazím přihrávky. Bude to věnováno iba pre ľudí s hero, ktorí mají 29 rokov. Ty píčo, to bude věnovaný <laughs> jenom pro mě, vole. Neviem, koľko vás tu je 29 ročných? Ale, ale dostali by ste to. Zdenda už nie, Zdenda už je veterán v tomto smere. Nie je, je, to je Kejraš, Paul Scholes. E, Paul Scholes veterán. Okay. No a ešte by vlastne dostali akože, taký ďalší, poviem to vtipný, vtipný komentár, že vlastne spojenie Conté a Neapol a vlastne prechod tých štýlov uh, od špaletyho na Contého je niečo také, ako keď do umývačky riadu dávaš uh, prádlo. <laughs> to je tak to geniálne. Eko, no. <laughs> do umývačky riady domičku riadu prádlo. Uh, tak to je veľká vec, no. To je hole. Hmm. Je to tak. <sým> je to tak. Takže tak máme máme YouTube a přesouváme sa yes. na Hero, Hero uh, nejlepší stránku ve východní Európe a Saudské Arábii. Uh, Teraz to môžeš, môžeš u... nejak nějakou napromovat? No, práve, spíš, co, co, tam budem probírat, je toho samozřejmě vlko. tam píše články, <laughs> články, to je jasný, <laughs> <laughs> jakože to, to, je klíčová časť toho celého, Vlko články sú legendární, no a co tam budeme teda dneska probírat, kromě toho, že samozřejmě podcasty můžou lidi poslouchat live, můžou námi komentovat a zapojit se vlastně do toho, budeme tam hrát i nějakého manažera a tak dále. Mm -hmm. A... No, tak vlastne aj teda vlastne sú ľudia online, my to dáme vynimočne v nedelu, Většinou teda máme pondelky na rozkecáno, ale vlastne môžete počúvať live, zapájať sa do diskusie, my často preberáme nejaké to názory alebo otázky priamo z tohto chatu a vlastne buď na to nejako reagujeme alebo to vlastne použijeme ako nejaký protiargument na niekoho a dáme na to nejaký in, iný iný pohľad. Takže aj tento Discord je vlastne fajn, komunita je fajn, streamujeme zápasy vlastne, a bonusové podcasty fakt vždycky minimálne teda hodina. Jo a ako napísal Matúš, ideme spolu v decembri do Hodonína takže máme, máme naplánovaný aj ďalší, ďalší výlet takže tak, no a čo týka toho vlastne, čo budeme preberať na Hero Hero tak okrem nejakých tých väčšiných poznámok a komentárov z Discordu si preberieme nejaký ďalší stávkovací škandál samozrejme opäť v taliansku a opäť je, je tam zapojený aj, aj hráč Juventusu, klasicky ale nie je jediný teda aby som nekryvdil fanúšikom Juventusu Máme tu nejaké vypískanie hráčov Pozrime pozrieme sa celkovo aj na túto kauzu, že či vypískáva tých hráčov, či je to, povedem to nejako morálne správne, alebo nesprávne, keďže tu máme ďalšiu, ďalšiu obrovskú kauzu. Máme tu Salaha a Saudov, to je taká tiež téma, by som povedal, celkovo na zamyslenie. Máme tu Ronalda a ako vravím, Eden Azard skončil kariéru, takže bude nejaká retrospektíva za ním. Zase jo. No a potom <laughs> už druhýkrát vlastne. Je vole. O kary, jak on tiež končí kariéry jak Polskos, on tiež dvakrát skončil Ja si sa vrátil, ty vole No ale Eden sa sa nevrátil, to je to smutnejšie No To už si skončilo, ja skončil jenom aby ste vedeli <laughs> jo. On sa vlastne pripomenul, že Eden Hazard ešte vlastne existuje Nie, Samozrejme, budeme ho hlavne teda chváliť ale <laughs> musíme sa teda aj kopnúť trošku. A potom ako vravím nejaké prestupové špekulácie tu máme už prvé, celkom také by som povedal že aj serióznejšie teda Oh, yeah. tak? tak jo, tak budem rádi, že sa nám pripojíte. Uh, herohero.co, lomeno, fotbal netradične. Vidíme sa tam a pokud sa tam nevidíme, tak sa my vidíme s váma tenhle týden zase v pátek u týmového podcastu. Liverpool. Liverpool. Čau, tí. takže tak, ahoj.